Ahoj, chcel by som vám povedať, že v tomto videu budem otvárať megaboxy, mám to natočené a budem do toho rozprávať, takže nejdem zdržovať a poďme na to. OK, môžete si všimnúť, že tu mám megabox, OK, 5, dúfam, že tam bude aspoň jedna vec dobrá, takže 1, 2, 3, 4, 5, ako pin, hej, ikona stará na, na poka. Dobre, presunieme sa na ďalší megabox. Tam je 18, ty vole. 18. Ty kokšo. OK, ale že 18, ja to neviem uveriť. Dobre, 7 gemov, 17 blingov, 50 x pečiek, uvidíme, čo tam bude ďalej. OK, Narika, Hypercharge skin. Ty kokos. Dobre, ešte tu máme 13 svieťajúcu, takže... skin Nabula, OK, let's go. A mám tu ešte 12, takže dúfam, že tam ešte niečo bude dobre. Takže 10, tu je vlastne pin na to Rika, 9, zase pin. To tu bude asi väčšina teraz tých pinov. Hej, presne na to, čo som hovoril, na toho Rika. OK, 1, 0. OK, 18, tam mohla padnúť. No dobre, ideme, tu máme ešte na ňo spray, sa tu dal. OK, let's go, poďme na ďalší megabox. OK, uvidíme, čo bude zase v tomto megaboxe. Takže ukáž, 4, pekne, 3, 2, 1. No asi nie úplne všetko. No dobre, poďme na ďalší megabox, načítava sa to pekne. Poď, OK, 5 gemov a 5k, OK, nie z matiky. OK, Nabula skin a máme tu piny, vlastne pin a ikona. OK, ďalší megabox to máme, takže 5k, pekne. OK, Star Shelly, no Shelly, proste skin, hej. Ten žil. OK, to je jedno, presunieme sa k ďalšiemu megaboxu, takže poď, uvidíme, čo tam bude. 8, pekne, tam by niečo mohlo byť, keď tam je 8, 1 game, hej, 1 game. Dobre, nevyjadrujem sa. 23 blinkov, pekne, aspoň niečo. 6 svetiajúca, tam je Star Shelly XD megaboxe. Tuto máme Nabarlio skin. A OK, takže ešte Big Box pin. A ešte na tie skiny, no na ten skin pin. OK, ešte Daily Bee si tu otvorím. Tak. A môžeme ísť na ďalší megabox. OK, tentokrát tu máme 2 megaboxy, lebo toto je na iný deň zase natočené, pretože teraz majú 2 megaboxy, takže OK. 3 svieťajúca, takže na El Prima skin, takže OK, stará ikona na El Prima a Colta, takže môžeme ísť na druhý megabox na tomto účte, takže uvidíme, čo v tomto megaboxe bude, takže 5 a 200 blinkov, to sa mi zíde. OK, let's go. A Bravo pin. Nie, Bravo box pin. Tak. OK, let's go. Mám už 2 skiny, lebo jeden mi padol zase v Legendary Stardrope, ale to nemám tuším natočené. A môžeme ísť na ďalší účet, na ďalší megabox. Takže poďme na to. OK, tak počkať. Toto sú tie 2 megaboxy, len to bolo na účte, v ktorom som nemal dosť trofejí. Mal som tie 2 megaboxy za 2 dní. Aha, dobre, tak teraz to mám 2 za sebou. OK, let's go. Takže neviem, aké číslo tam ani nebolo. Kto vie, aké číslo tam bolo, nenapíšte do komentáru. OK, 4, 1000 kreditov, pekne. Normálne, že 1000 kreditov tam padlo. OK, môžeme ísť na ďalší účet. Takže tu máme ďalšie 2 megaboxy, takže poďme na to. OK, tam nebolo nič moc, že 2, ako to čo bolo?
OK, tu bola 4, ale lepšie ako tá 2, čo tam vtedy bola. OK, mám tu na ďalšom účte ďalšie 2 megaboxy. Ani neviem, koľko to už je megaboxov. 100 gemov? Nepadlo 100 gemov? 100 gemov! Nepadlo. Mne fakt padlo 100 gemov. Ale že 100 gemov mi padlo. Vole. Ja som zmetený. Normálne, že 100 gemov, teraz mám 142 gemov. OK, ideme na ďalšie učiť na 2 megaboxy, ale že 100 gemov, ja to neviem uveriť. OK, zatiaľ najväčšia rarita asi. OK. 7, pekne, 1 gem zase, nevadí. Aspoň niečo, 1 gem sa tiež cení. OK, môžeme ísť na ďalší účet, na ďalšie megaboxy. Takže... Čo to robím? To je otváračka megaboxov, čo to robím? OK, let's go, to je jedno, lebo môžeme ísť na ďalší megabox, OK. Tuto nič zaujímavého, nevadí, ideme na ďalší. OK, 1 gem. Nevadí, tiež sa cení. A Janská sveťajúca, je tu Colt? Asi nie. Hej, je to Colt a ideme na ďalší megabox. Teda megaboxy, lebo vlastne ich je 2. No, 2 sú megaboxy, takže tak. OK, 6, dúfam, že tam niečo bude tvoriť. 6 a 6 gemov, super. Ikona na Max Speed, na Brawl Stars. OK, ďalší megabox. Čo to bude? 4. OK, let's go, 2 svieťajúca. Mandy, Candy. OK, let's go. A napokon stará ikona. OK, môžeme sa presunúť na... Počkať. Čo? Ja si tu ešte Daily by otváram? Čo? To čo je? Haló? To je megaboxová otváračka. Dobre, to je jedno... Aha, počkať. Čo to robím? Ne? OK, teraz som na mojom účte. A zvuk som si dával, to nič. A máme tu Griffa alebo Edgara, samozrejme, že si vyberiem Edgara, takže poď do mojej partičky. OK, toto bola výnimka, že to bolo niečo iné ako megaboxy. A poďme sa presunúť zase k otváraniu megaboxov, takže máme tu tentokrát až 7 megaboxov a 42 stardropov, takže poďme na to. Takže OK, let's go. Takže 3, 2, 1, OK. Je to jedno, máme tu ďalších 6 ešte megaboxov, OK, 3. Akože čo narobím. OK, teraz to bude aké číslo, uvidíme. 3. Fúha. OK, 6. OK, let's go. Kto si myslí, že mi niečo... 4058 XPček. OK, na Jessie skin. Takže super. A ideme na ďalší megabox. Tu je 4. A 117 blinková stará ikona na Jessie. Super. Ďalší megabox. 6, 4, 3, 2, 1. Počkať, 2 je svetiajúca, yes? OK, a zase ten skin na bola, ktorý mi padol asi už na každom účte. No, skoro každom. A OK, 4, toto je tuším posledný megabox. OK, let's go. Takže teraz by sme mohli ísť na stardropy. Takže poďme na to. Takže super rare. OK, 100 coinov, rare. Takže viem, otváračka megaboxov, ale zase oni to dali k tým megaboxom. Takže OK, Mythic Stardrop a na Barleyho skin. OK, super rare. Epic, pekne. OK, uvidíme, čo to bude ďalej, takže rare. A OK, let's go. Toto vám môžem zatiaľ zrýchliť, dokým tam nebude niečo dobré. OK, let's go, zatiaľ žiadna postava a tak, ale dúfam niečo dobré. Že tu niečo dobré, páne. Legendary Stardrop, to si robíte srandu. Ale škoda, že Starpowerka, mohlo tam byť niečo lepšie. Hneď Mythic, hneď po Legendary. OK, let's go, tu je Epic. OK, let's go, ale tak tam nič moc nebolo. OK, super rare, zase kým tam nebude niečo dobré, vám to môžem zrýchliť.
OK, let's go, samé rarky, nemôže tu byť aspoň jedna vec lepšia. OK, epic a zrazu legendary. OK, let's go, dúfam, že to bude niečo dobré, skin na Jessie. OK, let's go. Potom čo tu máme ďalej, super rare, star drop a zase vám to môžem zrýchliť. OK, ale to je všetko, takže ideme na ďalší účet a máme tu ďalších 7 megaboxov, takže poď osmička pekne, uvidíme čo to bude. OK, let's go, 5 svieťajúca a hneď za tým pôjde 4 svieťajúca, presne tak, cold skin. Počkaj, že si nemyslím to, čo si myslím. OK, hrebeňový skin na Mortisa. Potom už sú tu len tie piny a ikony a tak. OK, ideme na ďalší megabox, takže uvidíme, čo tu bude. 1, 2, 3, 4, 5, akože to už poznáme. OK, let's go, je tu 4, takže 4, 3, 2, 1, 0. OK, ideme na ďalší megabox, tu je 4, 3, 2, 1, 0. 9 gemov pekne, to sa tiež zíde. A máme tu ďalšie a ďalšie veci, ale akože je to dobré, no. Dobre, ďalší megabox, 3, ako vážne 3! OK, nevyjadrujem sa. OK, 42 star drop, takže zase sem tam bude vzrýchle. Je zo začiatku mythic star drop. OK, let's go. Dobre, mám tu rare, epic a tak ďalej, takže kým tam nebude zase niečo dobré, tak vám to môžem zrýchliť. OK, let's go, a teraz tu máme Mythic Star Drop, OK, gadgeta na Edgara, takže OK, let's go, čo tu máme ďalej, Rare, Mythic, OK, let's go, potom tu máme Super Rare, Super Rare zase, a potom zase Rare, potom zase Rare, a potom tu máme ďalší Rare, potom teraz tu máme zase Epic, dúfam, že čoskoro tam bude niečo dobré, takže OK, let's go. OK, let's go, epic, počkať, hej, a legendary zase, OK, let's go, a čo tu máme, na Gala skin, OK, let's go, OK, let's go, OK, rare, uvidíme, čo to bude, ďalšia rarita. OK, a zase už koniec je, takže ideme na ďalšie. OK, let's go, ďalších 7 megaboxov, takže poď, uvidíme čo tu bude. OK, let's go, kráľovský skin na El Prima. OK, let's go. Takže môžeme ísť na ďalší megabox, uvidíme čo tu bude. 4, 4 gemy, super paráda. OK, let's go. Dobre, ďalší je tu. A 9 gemov. OK, ďalší megabox, 6, pekne. 1 game zase, OK, to je jedno. Skin na Franka, to je ten džunglový, nie? OK, hneď za tým máme na Broka skin, takže paráda. OK, let's go. Takže super. Ďalší megabox, 2, to si robíte snad srandu zo mňa. OK, ideme teraz na star dropy, takže super rare, epic, paradička, rare, mythic, pekne. OK, gadgeta na Jessie. OK, let's go. OK, let's go, legendary. Teraz to mám celé zrýchlené, aby nebolo úplne dlhé video. Takže teraz to bude celé zrýchlené, keď bude legendary star drop. Takže poďme na to. Takže rare, super rare, epic, počkať. OK, skin, pekne. A chcel by som vám povedať, že druhá časť otvárania týchto vecí bude iný deň, pretože nechcem, aby bolo úplne dlhé video, takže čau. Daj odber!